projekt Plánuj prirodzene vznikol na základe aktuálnej potreby, ktorú sme vnímali v spoločnosti aj v cirkvi. Chceli sme poukázať na to, že prirodzené metódy sú spoľahlivé, dostupné a cirkvou odporúčané. Reagujeme aj na podnety, ktoré prichádzajú zo strany manželov, ale aj zo strany kňazov. Zo strany manželov asi s tým, že dostať sa k prirodzeným metódam vnímajú ako náročné, žiť podľa nich ešte viac. Prichádzajú k ním rôzne názory na tom, ako sú prirodzené metódy nespoľahlivé, ako zlyhávajú, ako sú nevedecké. Podporujú tento názor aj mnohí gynekológovia, ktorí propagujú antikoncepciu. Oslovili sme aj kňazov a biskupov k tomu, aby sa vyjadrili na tému, či cirkev stojí za prirodzenými metódami, aké je učenie cirkvi. Chceme dostať do povedomia aj to, že cirkev je tá, ktorá ponúka riešenia. A ponúka ich riešenia vtedy, keď má do spolupráce, keď prichádzajú aj laici, ktorí úzko spolupracujú s kňazmi. Čiže tento projekt je vlastne projekt, ktorý spája kňazov a laikov. Takisto je aj pomôcka pre kňazov, ktorí sa dostávajú do tej problematiky, že sú vnímaní ako tí, ktorí nie sú kompetentní o tejto téme hovoriť. Z toho pohľadu, že je to téma výsostne pre manželov a pre tých, ktorí tieto metódy aj žijú. Lenže keďže je to učenie cirkvi, tak je dôležité, aby sa k nemu vyjadrila aj cirkev. Oslovili sme aj iných odborníkov z oblasti gynekológie, psychológie, morálnej teológie. A celé akoby je tak dôležité, aby to bolo potvrdené aj reálnymi svedectvami manželov, ktorí podľa týchto prirodzených metód aj žijú. Vyústenie tohto projektu bude vlastne v školení alebo v takom dozdelávaní aj pre kňazov, kde budú nápomocní odborníci, ale aj manželia, ktorí svojím svedectvom budú svedčiť o tom, ako sa tieto metódy dajú žiť, a odborníci o tom, aké sú vlastne aj odborné vedomosti v tomto, čiže kňazi môžu sa ďalej dovzdelávať, manželia sa môžu utvrdiť v tom, ako žijú. A celý tento projekt je preto, aby sme povzbudili manželov, že prirodzené metódy sú vedecké, spoľahlivé a možné, a utvrdili v tom aj kňazov, aby sa o tom nebáli hovoriť. Tento projekt vznikol pod záštitou Centra konkrétnej pomoci Femina a pod záštitou vladyku Cyrila Vasila. V našom centre sa venujeme ženám, dievčatám a rodinám, ktoré sa ocitnú v ťažkej životnej situácii. Naša práca by ale nemala zmysel, keby sa nevenovala prevencii. Preto sme sa rozhodli aj vstúpiť do tohto projektu. Hoci tento projekt robíme dobrovoľnícky, sú v ňom mnohí dobrovoľníci, ktorí sa zapojili a ktorí venovali svoj čas výrobe tohto projektu. Napriek tomu sú tu určité finančné záležitosti, ktoré musíme vyriešiť. Takže tiež chceme tak pozvať, ak vám srdce horí po tom, že toto je dôležitá téma, potrebná téma, tak budeme radi, ak čímkoľvek málo prispiejete.